Vlogisek. Motherfuck. Pardon, som pokazal moment. Guys, mám nové najtop topánky. Ja nie. Ja mám 08, iPhone 08. To je dobrý model. Poďte, poďte. Meditujeme. A to je... Čerty nejsou žerty. Čerty nejsou žerty. Pozdravte do vlogu. Obykvíju. Cír. Tento kameň je fakt divný. Ideme sa na neho pozrieť. Pozri sa. On je ako keby stolička z neho robil. Gauč. Vidíš to v tom? Aha. Vidím, tam je taká lavička. Môžeme... To je pyramída. To nevyzerá moc ako... Alebo akože, dobre, ja ti dám. Ako doma. Ale že presne. Ja si zapálila s tým, že či nás to udrží. Dobrý deň. Hráme frisbee na hovnovom poli. Idem vám ukázať, koľko vrstiev mám na sebe. Čapka, kapuca, jedna mikina, bunda. Druhá mikina. Hej, no. Tretia mikina. Tričko. Crazy. Hashtag peklo. Hlina. No. Preboha, prepáč. Vám, že to Kajka natočila. Poďte. Prepáč. Končíme prvý deň vlogu pomaly. Sme na poslednej dneska atrakcii, ale my sme tam nešli, pretože nás boli nohy a nechceme na túru aj nám zime, takže hráme frisbee, ale ja už nehrám oba nohy. A takéto tu je príroda proste, opäť takto si tu my hráme frisbee. A najprv sme hrali na také inej tráve, ktorá bola pohnojená. Takže sme všetci ohnoja. Takže nice. Krabí, kámo. Šimon, vlogísek. A my sme v tom zrkadle. Takže my už takto na večeri v Adidasoch. Už nám aj doniesli večeru. Máme, že vajíčko v tráve. A Míšo smrdí ako hovno. Ale povedz aj prečo, lebo to Lebo, no ja som tam už hovorila, ale oni hrali frisbee na hovnovom poli. A Lori zmizla. A tu mám čaj. A potom ukážeme večeru a dáme mukbang a review. Takže názor na dnešný deň. Smrdím jak hovno. Takže donesli nám rakúsku špecialitu. Kurácia polievka s palacinkami. Donesli nám? No Míšo by ešte jedlo. No, takže ja som už dojedla. Míšovi teraz došlo jedlo. No, ako viem otočiť kameru, neviem. No, Míšo, musíme to ohodnotiť. Ako hodnotíš palacinky v polievke? Nikdy by ma nenapadlo, že budem jesť palacinky v polievke. A mne to chutilo. Ale chutí to ako palacinky v polievke. A tá polievka trošku akože... No je dobrá, ale som čakala viacej chutí. Na šírku. Ja... Ahojte, tak sme už dopapali aj druhé. Ani zabudli sme na to druhé. A nezabudli. A teraz máme dezert. Dobrý je. Chceš ochutnať? Áno. To som tam nechala na tej Jak sa zje?
No, mokujem. To bylo po čínsky, či čo? Míšo, kam ideme? Do sauny. Ideme do sauny. Takto Míška v sauně, Natáža mňa v sauně. Takto sme proste v sauně. V sauně. Ohodnotí, počkaj, a mne to tu všetko padá. Ahojte, takže my dneska takýto máme Girls Night. Girls night. Takže za chvíľku natočíme aj room tour. Dneska ideme dať room tour sauny. A mám ísť akože prvý? No, tak hoďte. Ja si musím vyzvať. Profi zábery. Urobiť iba taký menší room tour. Takže tak. Takže tak. Tuto ideme hore. No, tak mi sa páči. Tak čaute. Vidíme sa zajtra. Ten prvý ukončený. Dobré ráno, je asi 8:45 a začínáme druhý deň. A idem sa akorát zariekvať. Ostatní ešte asi spia, ale ja idem za našimi spolubývajúcov. No, každopádne spalo sa mi to neskutočne dobre, akože fakt dobre. Aj cez to, že tu vedľa sú takí Nemci, ktorí sa len odlúčali, ale inak sa mi to spalo, že superský. Takže som vyspinkaná, už som akože aj umytá, aj namalovaná, aj oblečená, aj všetko. A idem na raňajky a potom sa vám ozvem. Mišo, Dobré ráno. čo máš na raňajky? Zatiaľ Trošku biedne. začínam veľmi Tak, ja mám takúto obloženú žemlu a toto a kávu zatiaľ. Round one. Mišo nám tvrdí, že si nemôže dať nič mliečne, pretože sa posere. Pozrite sa, čo si naložil. Čo je? To je nutelový chlebík a A keď si dáš račínkov. paradajku do toho, Šimon, čo si mi spravil? Čože čo je s ním? This is crazy. Potrebujeme sa vás spýtať, či je toto podľa vás modrá alebo zelená. A toto pre referenciu, aby sa Mišo nenahneval. Toto je druhé vajce a ja vravím, že to sú obidve zelené, ale táto je s nádychom do modra. Ale mi sa tvrdí, že toto je modrá. Tyrkisová. No tak dajme to, že to má tyrkisová, ale viac je to zelená. Je to viac doma. Ja neviem. No není to som viac do modrá. Podľa mňa hej. Lebo tak ja si predstavím zelenú úplne inak. Tak ale Mišo, to není, že jak si to ty predstavuješ, ale že čo je zelená. Môžem? Sprav to. Že vraj to nevie, že vraj sa to nevie. Ale neviem. Na tú skalu, No choď. ale až ak padnem. Nepadneš, choď. Karla, ak padnem, Tak to nebude na mňa potom. Miška, dávaj pozor, prosím ťa. Wow! Dávaj pozor, prosím ťa. Akože nie je to hlboké, ale budeš mokrý. Uhú! práca. Takéto... Čo tam hlbší? Čo? What? Hlavu. Ešte mi povedz nám niečo. Ty nám tu nič nehovoríš. Ó, dobré. Takže je to také... Môžem sa Ty si mal vstúpiť? Hej, môžeš. A celá sa tam daj. To je úplný scam, babi. Je, strašný. Už to znieva. To začne. Ešte poď. Nesmej sa. Má sa zasmieť? Nie. To je ten rakúsky rozum.
Čaute lidi, nachádzame sa na poslednom mieste tohto výletu. My sa nevieš, kde sme? Sme v nejakej hore. Sme na nejakej hore. To je záchod. No, ideme na nejakú že vraj 4-hodinovú 9-kilometrovú túru, na ktorú vôbec nie sme pripravení, sme už dosť unavení. A tak. Ale nevadí, je to tu krásne a po tejto túre už pôjdeme domov. Akože neviem, keď sa dostaneme domov, asi že o polnoci reálne. Ale to nevadí. Máme dneska úplne že top počasie, proste najlepšie na svete. A vidíte, keď to je pekné, no proste úplne super to je. Toto sme vyšli proste. Michal! Čaute, ideme preskovať túto opustenú jaskyňu. To je dosť hlboké, ale... Čo keď tam bude niečo, Mišo? Už by to asi zautočilo. My sme že v francúzských katakombách. Ja na tom mobile vidím lepšie, čo je vzadu ako normálne. Už. Vyšľaš sa dole? Dobre, už vyššie nevidím. Musíš. Ja už sa nič nevidím, ale... Počkaj. A to už je stena. Aha. Povedz nejaké múdro. Takže múdro dnešného dňa je začnite jesť paradajky. Presne tak. No paradajky sú super. A keď ich nejete, tak treba začať. Woohoo! Chytí sa za ruky. Takže, vyšli sme z lesa, vyšli sme na takúto lúku. A teraz ideme tam na ten kop. Ideme vyliesť teraz tam hore. No ale najprv musíme ísť takto dole, potom pôjdeme tade, akože autom pôjdeme takto. Tam zaparkujeme a potom pôjdeme hore. Let's go! Dorazili sme do cieľa. Teda nie do cieľa, späť na začiatok sme dorazili. Super! Natoč. What's up, what's up, what's up? Pomaly končíme posledný deň výpravy, už ideme iba prehovoriť, nech sa ideme najesť. Toto bude čas. A potom... To bude najviac zaslúžená obedo večera. No a potom pôjdeme domov. A koľko je hodín? 7? 8? Neviem. Tak čau. Tak ale oni pôjdu až nakoniec. Aha, nie odbačajú. Odbačajú.